dneska bude nové video a to je Minecraft. Veľa som nenatáčal Minecraft, niekde som vlastne ho tu nenatáčal, ale rozhodol som sa, že budem aj tu natáčať Minecraft. Ako prvé si tu dneska dáme Bedwars. A keď bude môj hlas znieť trošku divnejšie, no tak som chorý. Áno, takže teraz chvíľku počkám, dokým tu nebudem mať irony. Ok, mám 11, takže to by malo stačiť. Idem si nejaké veci kúpiť. To sú tu možno nejaké nové veci, ja som dlhšie nehral. A hrajem na Bedrock. Asi by som si ešte kúpil tento meč. Halo. Kúpiť tak. Mám ešte jeden iron, to potom využijem. A aspoň, že ešte tu nemám. Už som myslel, že mi to obsadil. Nevadí. Ok, ešte si idem kúpiť vlnu a asi pôjdem obraniť našu posteľ trošku, lebo tu nám moc není vôbec vlastne, takže jednoducho sa k nám dostanú a zničia. Takže potrebujeme tu namať tú obranu. A asi pôjdem na stred teraz, ale ako to tu dám. Bum, bum, bum. Trošku sa to teraz stávam a jasné, že mi nevystačia bloky, takže musím ísť naspäť. Čo mi to ničíš? Hej. Viem, ok, dávaš to aspoň za lepšie. A už tu máme aj to zlato. Takže good. A sorry ľudia, že tak potichšie rozprávam, lebo nevládzem. Lebo som chorý, ale nevadí. Snad, dúfam. A potrebujem nejaké lepšie veci, takže neviem, čo si mám kúpiť, dám si tú vlnu, kúpim určite. A to zlato ešte asi neutratím, alebo možno, dám to asi za, kúpim si ešte drevo, why not, keď mám. What? Mňa to nejde kúpiť, takže good, ideme na videjko. Vlastne už som, ale ideme, aby sme toto videjko trošku viac dali, viete. Viac rozšavili, no tak potrebujem akože no, jesť nejaké PvPčko podľa mňa, ne ľudia? PvP, takže idem do toho. Tak sa vystávam teraz, idem do toho, takže už je tam červený. Neviem, či sa mi zrovna chce. PvP. Hehe, postavíme tu, možno bude so mnou týmovať. Neviem, aj keď ja nechcem moc týmovať. Či ja ju chcem nejako dobro prileziť, jo. Neviem, ako sa to, sorry, teraz neviem, ako sa to povie. Ale potrebujem zabiť ľudí, aby som mal killy. To nikto je. Možno AFK. Haló? Jíu, on sa sekol. Však haló, on sa lagnul. Videli ste to? Však ja ho tam bijem, vole. No nevadí. Sorry. Potrebujem znovu nejaký meč a no tie bloky, vystačí mi to? Asi. Počkej, ešte si kúpim drevo, to určite budem potrebovať. Takže nice. A idem znovu. To bol nejaký lag, takže to nebudem riešiť. Snad. A nemám meč. Jasné, že nemám. Nevadí, takže si zoberiem trošku a budem musieť fajtovať, no. Robím tu takú, ako sa povie, menšiu zábranu. Potrebujem koľko? Počkej, ne. 32. Počkej, tu máme 24. Chýba mi jedno, takže a dám sem túto kamu. Čo to je? Na toto, počkej, si ešte idem preto. Ale najprv sem dám nejaké zábrany, keď budeme.
ohrození, takže... Som chvíľu ticho, neviem prečo, ale... Ne, What? Tak. Takže idem do toho. Ja sa trošku bojím, ale nevadí. Je tam modrý a ja som zelený. Počkej. Ňam. Dovi. Čo sa mi zdá, že ide po mne ten Ize. Idem si dať, neviem čo si za jeden emerald kúpim, ale musím si dať nejaké brnenie. A už máme aj diamanty, takže nice. Mimo! Nič. Takže by som potreboval faster respawn, ale to nemám momentálne. Takže, koľko stojí? 28. Toto stojí, nemám. Potrebujem 28 týchto. Dajte mi, ňam. Musím mať brnenie, to je jasné. Potom mám aj na toto. Asi si kúpim ešte lúk a nejaké tie šípy. To som... Halo. Mám akurát na 4 šípy. Takže nice. A asi si urobím nejakú čestku, keby sa to dalo. A dám si do tejto čestky... tu už sú. Dám si dám dosť čestky diamanty, keď budem potrebovať. A tu si dám nejaké ešte dreva a jeden emerald. Či to si tu mám nechať a nechám si to už seba. Nice, takže idem do boju. Hej. Potrebujeme nejaké emeraldy a vyzerá to, že žltá už je zničená, ani som si to nevšimol. A už je aj červená, takže... Potrebujeme tu dať už iba modrý, nejsú zničení. A tu sú rovno 4. No ja som to mysnul. A tu je ešte jeden emeraldík. Ňami. A idem asi znovu do našho, lebo som sa naučil. Koho tu tam vidím? Som trošku mysnul, no, šípami. Nevadí, ja nevlázem rozprávať fakt ľudia, sorry, keď není to dobrá kvalita, ale idem... Toto si kúpime, potom si ešte kúpime si... Počkaj, čo ešte mám? Regeneráciu potrebujeme tu určite. Ja som ešte čo kúpil? Koľko tu mám? 8. Ok, toto je nádherné. Ok, mám dosť diamantov a teraz za to idem kúpiť lak, spawn, mining a chýba nám ešte za 32, tak kúpim. Máme všetko. Nice. A teraz neviem, čo s týmto budem robiť. No, tak to dám. Ne, ja viem, čo budem už. Ja si to zoberiem a kúpim fireball. Počkej, tu na... koľko to... tak... Na toto si kúpim. Pôjdem do útoku. Takže budem potrebovať ešte nejaké 2 golden apply. Tam nejaké šípy ešte. Tú voľnú ešte možno nejako kúpim. Kúpim ešte toto. Koľko toto stojí? Čo to je? Neviem. A čo to? Nevadí. Kúpil som už. A vyskúšam to iba tak. Je toto, čo si myslím. Jo, to mi dá cestu. To sa potom, to si ešte kúpim potom. To sa mi bude hodiť. Ale idem najprv ich už asi zničiť.
Kde mám tu... Ja nemám ešte krompač vlastne. Ja som vyhodil svoju perlu. Ne. Mám už golden apple. Toto si dám. Toto, čo nepotrebujem, si dám sem, ale potrebujem ešte ten krompač alebo sekeru a nožnice. A takéto vybavenia potrebujem. Ale kde to bude? To nie je to nice. Lebo som bol slepý. Emeraldy to nemám. Ok, zoberiem si stadiaľ to a budem potrebovať asi... Počkej, oni to už majú, tak to si super. Tento krompač si zoberiem, potom ešte asi tú sekerku by som zobral. Bum. Ešte kúpim túto Iron X. Takže nice. A teraz potrebujem nejaké miesto. Takže... Toto je môj zelený. Ejo. Počkej, ja som zelený. Tak toto bol dobrý fail. Ja som zaútočil na svojho vlastného. Toto budeme robiť, že sa nestalo, áno. Ja som najlepší. Ja zaútočím na svojho vlastného. Need help. Nice. Mne chýba jeden iron, no nevadí, idem si preto. Bum. Nice. Sem dám. A kúpim, všetko mám asi. Áno, už mám všetko, idem do útoku. Ale kde sú zelení? Tamto sú zelení. My sme to dali, let's go. Dali sme to, takže podľa mňa som spokojný. Takže ešte dneska si dáme jednu hru, aby sa nepovedalo. Dáme ešte jednu. No, ešte jednu, aby sme toto videjko predĺžili a dali sme to nice ako no. Takže GG, táto hra sa podarila. Prvá hra a prvé víťazstvo. Daj mi. Ja chcem niečo. Počkej, jak to môžem získať? Ja už mám jednu bitch, mám. Boosters, game setting your locker. Bitch. Jo, ale jak to môžem získať? No dobre, už ideme, nevadí. Moje. Nice. Nikto tu není, takže začíname super. Nikto tu není vôbec. Najprv si asi počkám na 15 ironov a už to mám, takže idem. Si kúpim rovno jeden meč a rovno asi pôjdem aj do útoku. Najprv urobím našu obranu, lebo ju tu nemáme a to potrebujeme. Som znovu zelený tým, takže uvidím ešte. Bum. Potrebujeme to aspoň trošku uvoľniť. Nedá sa to. To mi nevystačí teraz, lebo som to znovu posral. Nevadí. Vy čo tu chcete? Vidíš to? Ty čo chceš? Yellow už je zničená. Tyhle mám 15%, to nevadí.
Kamo, ty si tu ideš kúpovať veci, more, a my tu bojujeme. No makaj. Kamo, poď už. Nič mu to. Nemá tu čo robiť. Akože, ty vole, nevlázne, nevadí. Som tu koľko ešte? 22 minút, to môžeme. Môže byť maximálne, no nevadí. Mám nejaké to... Takže kúpim si ešte vlnu, nejaké to drevo, možno. Už viac nemôžem, takže akurát tak som kúpil a asi kadiaľ to dám. Tu je vstup, takže by som dal tu takto. To len už tu má. Nevadí. Ja sa trošku buglo, no nevadí. A ja to tu musím ešte nejako ohraničiť, lebo takto sa mi tu jednoducho dostajú. A ja ja nemôžem, aby sa nám to tu hneď dostali, takže mám tu... Potrebujem akorát na tejto strane a na tej strane mi to chýba, nevadí. Títo červení, či akí sú, áno, červení mi lezú na nervy, lebo chceli ísť na nás, takže aby som tu dal ešte väčšiu obranu. Tak aby to bolo poriadne, keď oni tu na nás si dovolujú, takže... Tak, akurát by to vyšlo. A už si na nás nedovolí, snad. A ja idem... Prečo tu máme cestu trošku, nevadí. Ja idem pre emeraldy a je tam modrý, takže super, nevadí. On je za mnou. Au, ona bije ma, help me. Ty mám do černy. Prečo? Ja ho idem zabiť. Ja mám dobrého teammate, takže ja idem po modrých, je mi to jedno, ja idem po nich. Ja ich idem zničiť teraz, aj keď nemám žiadny armor. Ty čo? Je mi to jedno, modrý ma nasrali, takže idem po nich. Žerl. Hej! Kde má svojho teammatea? Nevadí. Ty vole. Potrebujem to. No ja ježiši, jak to mám dať? Počkej, ja už som si mohla ísť kúpiť armor, ja som lína. Nevadí, to je moje zlato, kamo, nežer mi plus, ďakujem. Ja potrebujem presne 28 a mám 25, chýba mi 3. Daj mi jeden. Jeden, a ja už mám. Takže idem kúpiť armor a idem po nich. Potrebujem ich zabiť, lebo takto ma budú furt ničiť. Takže to nie je dobré, to je veľmi zle. Kúpil som si set. No nevadí. A idem po nich. Tak neviem, na čo mi je toľko veľa vlny, to asi dám do tejto čestky, keď budem potrebovať. Vlastne ani toto až tak veľa nepotrebujem vlny. Či nechám, ja pôjdem asi...
Ne. Ja som bol ticho, fakt, sorry ľudia. Ty vole. Ja keď teraz skapem, no tak sme prehrali. Bude moja tajná skrýša. No sa ja budem skrývať navždy. No nebudem, nebojte sa. Ja si tu urobím trošku menší oblúk, skadiaľ ja budem chodiť. Takže teraz sa len nemôžem umrieť, inak sme skončili úplne, ja aspoň. Takže musí byť nejaká cesta. Tadiaľ to ja budem chodiť a nemôžem umrieť, takže potrebujem. Ja ani nebudem chodiť asi do stredu. Či sa opovážim, vyskúšam ísť, keď tam ale niekto bude, hneď odchádzam. Potichučku, idem potichučku. 5, aspoň poď. Je tam modrý už. Utekám. Choď, ok, mám. Čuj, nice. Takže mám 5 emeraldov, za to si môžem kúpiť rovno brnenie. Máte niekto diamanty? Haló. Však. Čo chce? Asi chce diamanty. Musím ísť opatrne, lebo teraz ide o všetko. Takže miniam s papom diamant. Yummy. A dúfam, že ma nezabijú, no lebo keď ma zabijú, no tak proste je koniec. Kamo, halo, ja potrebujem diaňak. Oveľa viac. Koľko však? 32, však na to nemám. Nechceš mi dať nejaký armorík? Prosím. Počkej, mu napíšem thanks. Tak, nice. A čo som, ja som dostal od neho bodky, takže nice. Yummy. Niekto ma píše, modrý, panika, stres, utek. Ešte, že som si tu urobil túto svoju tajnú skrýšu. On ma vidí. No, umrel som. Tak. No, toto bude asi z videa všetko, ľudia. No tak čaute.